Koľko času si už pochoval? Koľko snov si zabil len tým, že si povedal, dnes ešte nie? A koľkokrát si cítil, že nežiješ, ale len prežívaš? Toto video je pre tých, čo cítia, že strácajú čas. A seba v ňom. A ja som možno tak trochu aj seba stratil. Čo ti je? Tvorba videí nie je len o tom zapnúť nahrávanie a hotovo. Je to boj. A dnes vám ukážem, prečo kvalita bolí a kvantita zabíja. Každý vidí len výsledok 5 až 10 minútového videa. Ale nikto nevidí, že za tým sú hodiny strihania, efektov, opravovania malých detailov, ktoré si možno ani nevšimnete. Mohol by som vydať video každý deň, ale viete, aké by bolo? Priemerné. A to nechcem, pretože keď sa snažíš tlačiť kvantitu, začneš flákať kvalitu. A to je pre mňa cesta do pekla. Sú dni, keď mám chuť hodiť celý projekt do koša. Keď si poviem, prečo to vlastne robím. Ale potom si spomeniem, pretože chcem robiť niečo, na čo budem hrdý. A že aj keď zabavím jedného jediného človeka na jednu jedinú minútu a ten človek sa tú minútu bude smiať a zabudne na všetky svoje problémy, tak viem, že som uspel. To je ten dôvod, prečo robím YouTube. Každé dobré video tým pádom pre mňa stojí za tú námahu. A preto pre mňa kvalita bolí a kvantita zabíja. A teraz je otázka, čo je pre vás dôležitejšie? Či chcete viac videí, alebo radšej jedno fakt dobré? A hociakú odpoveď, ktorú mi teraz momentálne dávate, alebo píšete do komentárov, tak stále ja radšej budem dbať na tú kvalitu, ako na tú kvantitu. A toto, čo som tu vravel, o kvalite a kvantite sa netýka len YouTube, týka sa to všetkého. Každého športu, každej veci, čo robíš, pretože každý sen má svoj cieľ. Každý cieľ má svoju cestu a každá cesta má svoje prekážky. A možno ten proces dostať sa k tomu cieľu, k tomu snu, k tej sláve, nazvite si to ako chcete, je tá najkrajšia vec, ktorú zažijete. A nie je ten samotný cieľ a ten splnený sen, ale tá cesta za tým snom a cieľom. To je tá najkrajšia vec, ktorá na tom je. A čo som týmto chcel povedať? Kámoško, fakt, že sám neviem, ale mal som teraz také menšie problémy, prečo som aj veľmi nevydával videa a chcel som si to tu takto povedať. A možno, že niekomu otvorím oči, možno, že vy otvoríte oči mne v komentároch, alebo ja neviem akýmkoľvek spôsobom. A nestrácaj čas hlavne, pretože ja si myslím, že ja som ho stratil už dosť. Premýšľaním nad tým, čo by bolo, ako by som spravil. A myslím si, že najlepšia vec, čo ja môžem urobiť, je vydávať videá a točiť. Takže týmto videom ti chcem povedať, že dúfam, že toto slovo nebudem mutovať. Začínam. Teraz budú videá dosť častejšie, tak sa na to priprav, ale budú to kvalitné videá. Aspoň sa ja budem snažiť, aby tie videá boli kvalitné. Takže mi hoď odber, aby som dostal 1000 odberateľov. Hoď follow na Instagrame, kľudne na TikTok. A dúfam, že nie si smutný z tohto videa, pretože to nebol cieľ tohto videa, bol iba si to tu povedať raz a navždy. A tak. Troška serióznejšie video po dlhej dobe. Kámošku, keby som len spisovateľ. Však ja som aj rečník. Hádzali taniere pod môj face, hádzali taniere pod môj. Nakrmený som plný chýb, ale baby má potom riešiť zlé veci, ktoré nedávajú zmysel, bro.